Takže čaute ľudia, volám sa Ruťma, mám kamaráta Paprikaša, ktorého som sa robil buzerant. Takže tak, niečo hovor debil. Dobre, no. Hrám hokej a chcem trafiť na buzerant. Natáčame náš 1080 vlog na Korčulách, hráme hokej. Už asi 250 dní v roku. 1085. Uhádaj kvalita. No. Chcem ho trafiť do knihy. Môžeš stvoriť. Čo, čaká loptička? Uej. Z toho odberov, ty buzerant. A už trafil. Kurva. Ti zajebem hokejku o hlavu. Snaží sa ma trafiť do vajec a keď sa mu to podarí, tak dostane 100 odberov. Netrafil. Má ešte 2 pokusy. Oj! Posledný pokus. Prečo, že je to tak krásne, ale sme na koču. Oj! Ešte jeden pokus. Netrafil. No. Teraz, ak ma trafí, dostane 100 odberov. Ne, 200. Kam sa otáčaš? On sa otáčal. Ej, Netrafil. netrafil. Má stále 2 pokusy. Stále, veď už máš 16. No dobré, 8. Á, buzerant vyjebal. Ježiš. Ako. Ježiš. Ja. Ale dostali do policii.